Všimli ste si, že pri využívaní testovacej platformy netreba tak často používať interpreter alebo Pythonovskú shell. PyTest sleduje náš kód a jeho prejavy lepšie a kompletnejšie, než by sme to stíhali ručne. Použitím testovacieho frameworku môžeme aplikovať vývoj softveru vedený testovaním alebo Test Driven Development alebo TDD. Poďme si o tomto procese niečo povedať. TDD prebieha v 3 krokoch. Red, Green a Refactor. Najskôr začneme testom. Vytvoríme test na určité správanie, ktoré chceme vidieť a tento test failne, pretože v kóde nie je nič zatiaľ, čo by takéto správanie vytváralo. Potom nakodíme funkcionalitu, ktorá tento stav naplní. Tým pádom test prejde. Prechádzame od red ku green a postupujeme v takýchto malých krokoch, až kým nevidíme kód, ktorý by sa oplatilo refaktorovať. Obyčajne prvé riešenie slúži len na to, aby test prešiel. Je to to najmenšie riešenie, ktoré môžeme nakodiť. Následne, keď máme dostatok kódu, začnú sa vytvárať paterny, vidíme, ako by sme mohli kód zefektívniť. A vtedy ho zrefaktorujeme. Refactoring je bezpečný, pretože máme naše testy a keď robíme zmeny kódu, vieme, že naše testy nás podržia a kontrolujú kód a jeho funkcionalitu za nás. Poďme si proces ukázať na príklade. Skúsme implementovať zoznam kníh bez pandas dataframeu. Najskôr si spravíme test na pridanie knihy. Zmážeme si to, čo sme zatiaľ vytvorili. A budeme mať určitý objekt, zoznam a do neho budeme pridávať knihy pomocou určitej metódy. Takže najskôr si spravíme test na pridanie knihy. Mohli by sme začať aj samotným objektom, iba či existuje, ale poďme urobiť trošku väčší krok. Takže vytvoríme test. Pridanie knihy do zoznamu. Budeme mať nejaký zoznam. A budeme mať knihu. A do tohto zoznamu pridáme knihu pomocou metódy append. A dáme assert, že zoznam bude mať na prvom mieste knihu. No a keď spustíme teraz PyTest, vidíme, že zoznam kníh nemá žiadny atribút append. Takže toto je prvý krok. Red máme za sebou a chceme sa posunúť ku klase.
ktorá bude implementovať takéto správanie. Spravíme teraz minimálne množstvo kódu, ktoré splní takúto požiadavku, aby nám test prešiel. Takže vytvoríme si class zoznam kníh, ktorá bude dediť z listu, a to je všetko, dáme pas. Čo teraz PyTest? OK, prešli sme. Takže sme na green. Keďže nemáme čo refaktorovať, môžeme prejsť na druhý test. Takže máme implementovaný objekt a metóda append bola zdedená z listu. Je to najmenšie množstvo kódu, ktoré sme mohli vytvoriť. Poďme teraz skúsiť pridať dve knihy. Môžeme použiť fixture, toto si skopírujeme, a použijeme fixture kniha default. Vytvoríme si dve knihy. Toto bude jedna a toto bude druhá. Urobíme append jednej a tiež druhej. A vyskúšame, či toto prejde. Malo by, keďže metóda append mala fungovať, ale zdá sa, že je problém s fixture. Pretože fixture sa nevolá default, ale volá sa takto. Čo teraz? OK, sme green. Pridávanie ďalších kníh nemá zmysel. Postupujeme ďalej. Zatiaľ sme vytvorili dva testy a skutočne málo kódu. Posuňme sa na ďalšiu funkcionalitu. Budeme chcieť s dátami v zozname robiť určité operácie. Bolo by vhodné ich dať do nejakej štruktúry. Povedzme, že každú knihu bude prezentovať jedna
entita, napríklad nejaká entica. Spravíme zoznam takýchto entíc a ten budeme používať ako naše úložisko dát. Takže spravíme si test, kde pro pridaní kníh dostaneme zoznam entíc s názvom, autorom a rokom. Môžeme si toto vlastne skopírovať. Budeme mať nejaké dve knihy, teda budeme mať zoznam kníh a dve knihy, ktoré budú pridané. A po pridaní týchto kníh do zoznamu budeme mať určitý atribút s dátami knihy. Takže si dáme assert zoznam.knihy, toto bude ten atribút a ten bude obsahovať zoznam dvoch entíc. A to budú tieto dáta. Môžeme ich dať aj takto. Takže toto budú dáta knihy, keďže používame Fixture, kniha Default, respektíve používame túto Fixture. OK, a tu nám budeme taktiež používať tieto dáta, takže tu budeme mať ďalšiu enticu. Takže keď pridáme do zoznamu dve knihy, budeme mať v atribúte zoznam.knihy dáta týchto kníh. Takže máme test. Čo na to PyTest? Máme fail. Zoznam kníh, objekt nemá žiadny atribút knihy. Poďme sa do toho pustiť. Takže zoznam kníh nemá atribút knihy, potrebujeme ho vytvoriť. Najmenšia vec, ktorú môžeme spraviť momentálne, je vytvoriť atribút self.knihy, do ktorého priradíme tieto dáta. A to bude Janko Hraško, Fero Hora a rok 2005. A samozrejme to spravíme dvakrát.
Toto je tá najmenšia vec, čo môžeme spraviť pre to, aby sme boli zase green. Ako som povedal, v TDD postupujeme po veľmi malých krokoch. Je toto najmenšie množstvo kódu, ktoré nás dostane na green. Takže vidíme, že funguje, keď zadáme určité dáta, máme určitý atribút, ktorý obsahuje dáta o knihách. Ale čo sa stane, ak pridáme teraz do testu ešte jednu knihu? Povedzme, že pridáme knihu 3, kde bude takáto kniha. Budeme mať názov 1, budeme mať autor 1 a budeme mať rok 2005. Čo sa stane teraz? Budú tieto dáta obsiahnuté v našom atribúte? Nebudú, pretože atribút je vytvorený tak, že obsahuje iba určité presné dáta. Musíme poskytnúť generickejšie riešenie. Máme síce vytvorený atribút, ale nefunguje tak, ako by sme si želali. Keď pridáme knihu pomocou metódy append do zoznamu kníh, chceme zároveň pridať dáta o tejto knihe do atribútu knihy tohto zoznamu. Môžeme spraviť niečo takéto. Vytvoríme atribút knihy a použijeme polymorfizmus. Upravíme metódu append, aby nielen pridala knihu do zoznamu, ale zároveň pridala aj dáta do atribútu knihy, teda do určitého listu, ktorý sme už práve teraz vytvorili ako self.knihy. Ako to spravíme? Máme tu vytvorený atribút a budeme potrebovať upraviť append metódu, kde bude vlastne self a kniha, ktorú do appendu vložíme. Použijeme super. Tým vlastne aplikujeme metódu z materského listu, z ktorého dedíme, pretože append pre zoznam kníh teraz pozmeňujeme, ale stále chceme zachovať určitú vlastnosť materskej metódy alebo metódy materskej klasy. Takže použijeme zoznam kníh a self a append kniha. Takže klasicky nám do zoznamu kníh vloží knihu, ako sme doteraz testovali. Táto vlastnosť bude zachovaná, ale navyše nám append ešte appendne knihy do tohto atribútu knihy dáta vo forme tuple. Takže to bude kniha.názov, kniha.autor a kniha.rok. Takže využívame polymorfizmus. Metóda append teraz spraví dve veci. Za prvé vloží do zoznamu kníh knihu, teda bude fungovať ako doteraz, zdedená metóda, ale ešte navyše
bude mať ďalšiu funkciu atribút knihy upraví tým, že do neho pridá dáta o knihe vo forme tapo. OK? Poďme vyskúšať, či to bude stačiť na green. Náš test je zle, pretože tretiu knihu sme nepridali. OK, mal by som aj čítať občas, čo mi PyTest hovorí. Ale teraz, keď opravíme náš test, vyzerá, že naše riešenie funguje. Takže sme opäť green. Poďme teraz skúsiť implementovať zoznam autorov, tak ako sme spravili v minulom videu. Takže chceme, aby sme po aplikácii metódy získali unikátne mená autorov. Vytvoríme si nový test. Budeme testovať data autorov v zozname. Môžeme vlastne toto celé skopírovať. Pridáme 3 knihy, vytvoríme zoznam, pridáme do neho 3 knihy a následne, čo budeme chcieť vidieť, je, že keď aplikujeme metódu alebo atribút autory, autory vlastne môže byť metóda a keď aplikujeme túto metódu, mohlo by to byť aj atribút, alebo by to mohlo byť dokonca property. Mohla by to byť metóda, ktorá sa tvári ako atribút, ale zatiaľ môžeme nechať toto. Postupujeme po malých krokoch. Povedzme, že chceme aplikovať metódu, ktorá nám vráti zoznam autorov. A tento zoznam autorov musí byť unikátny. Takže dostaneme meno autor 1 a potom dostaneme meno Fero Hora. OK? To isté, čo sme robili z Pandas. Máme chybu v teste. OK, zoznam kníh nemá žiadny atribút autory. Takže poďme túto funkcionalitu nakodiť. Budeme mať ďalšiu metódu. A tá nám vráti list, teda zoznam, keďže chceme použiť unikátne hodnoty, môžeme použiť set comprehension na knihách a potom výsledok vložiť do listu. Pretože máme v atribúte self.knihy data, stačí iterovať po týchto dátach a vybrať z nich hodnoty a potom použiť list metódu, ktorá to všetko zabalí do listu. Takže budeme používať set comprehension, takže použijeme takéto zátvorky a z knihy, z tohto atribútu vždy zoberieme
jedno pre všetky knihy, ale pre všetky knihy self.knihy. Keďže máme zoznam entíc, pre každý zoznam zoberieme druhú položku, čo je autor, jednotka, a následne to bude vložené do zoznamu. Takže myslím, že toto by mohlo fungovať. To je najmenej, čo môžeme spraviť. A sme zase v zelenom. No a keď máme dostatok kódu na opratovanie, môžeme refaktorovať. Týmto spôsobom získame pekné momentum pri konštrukcii kódu. Vždy je dobré si nakresliť určitý diagram klás, vzťahov, pomocou ktorého budeme postupovať, aby sme mali určitý obraz. Avšak nie vždy tento diagram, táto predstava môže byť správna. Často pri kodení zistíme, že niektoré závislosti nevychádzajú tak, ako sme si mysleli. Musíme uvažovať agilne. A preto je implementácia test-driven developmentu veľmi účinná. Občas, keď nevieme, kde presne začať, vždy môžeme napísať nejaké správne riešenie, ktoré očakávame. Implementujeme prvý spôsob, ktorý nás napadne. Tým sa posunieme ďalej. Je to veľmi malý krok, ako keď sme vytvorili self.knihy a dali sme do nich dáta rovno. Je to veľmi malý krok, ale stále je to krok správnym smerom. Je to lepšie ako nič. Aj keď je implementácia nie je zďaleka ideálna, vždy môžeme kód refaktorovať. Nikto nerobí dobrý kód na prvýkrát. Ľudia, ktorí nepoužívajú refaktoring, alebo hovoria, že nepoužívajú refaktoring, nevedia, o čom rozprávajú. Refaktoring je tak či tak nevyhnutnosť. Vždy sa k nemu dostanete. V tomto prípade sa môžeme po niekoľkých krokoch rozhodnúť refaktorovať polymorfizmus na kompozičné riešenie. Pretože mali by sme, keď pracujeme s Pythonom, uprednostiť kompozíciu pred polymorfizmom alebo pred dedičnosťou ako takou. A aj keď prepíšeme celý kód, môžeme si byť istí, že bude fungovať, ak prejdú všetky testy. Testy nám pri refaktoringu vždy kryjú chrbát. Ak ostane zachované správanie, ktoré chceme alebo ktoré od kódu očakávame, testy nás ubezpečia, že toto správanie funguje tak, ako chceme. Možno sa test-driven development zdá nepraktický, treba si ale uvedomiť niekoľko jeho výhod. Poprvé, niekedy znamená nikdy. Testy budú druhoradé, ak nebudú na prvom mieste. Druhá vec, aj spojená s prvou, je, že testy budú v tom prípade len formálne. Ak budú vytvorené po skúšaní kódu a preto budú menej spoľahlivé, testy a kód by mali byť prepojené. V praxi testy a kód by mali tvoriť ucelenú bázu vašeho softwarového riešenia. A nič je vždy viac ako niečo. Aj TDD nám pomôže rozhýbať sa správnym smerom, pretože definujeme určité kroky, určité riešenia, ktoré nás posúvajú k implementácii a k naplneniu určitého očakávaného správania od nášho kódu. Ďalšia seriózna vec je, že malé kroky znamenajú menšie funkcie. Produkujeme síce menej kódu na jednu iteráciu, ale je kvalitnejší, pretože vždy sa snažíme o najmenšiu implementáciu a tým pádom sú naše funkcie malé a naše objekty sú prehľadné a náš kód je kvalitnejší a dá sa ľahšie upravovať, dá sa s ním ľahšie pracovať. A testy slúžia ako plastová kačička. Plastová kačička
Slúži programátorom, keď si nevedia poradiť. Často pomôže, keď začnú plastovej kačičke vysvetľovať, čo vlastne chcú urobiť. Pri tomto vysvetlení ich napadne, ako má prísť k určitému riešeniu, ako nakodiť daný problém alebo riešenie daného problému. Niekedy zamyslenie sa nad výsledkom kódu nás dovedie k jeho implementácii. A to sa stáva, keď ako prvé definujeme test, keď definujeme správanie, ktoré chceme, aby náš kód robil. Keď toto správanie popíšeme pomocou testov, často dostaneme obraz a inšpiráciu na to, ako toto správanie implementovať v našich programoch. Takže toľko k test-driven developmentu. Je to skôr umenie a skill ako veda. Nie je to náročné, proste urobíme niečo na red, urobíme niečo na green a keď máme dostatok kódu, tak refakturujeme. Dôležité je, ak sa chcete pustiť do TDD a zvyknúť si naň, urobiť si code kata alebo zobrať si nejaké jednoduché problémy, jednoduché hry, ktoré sa dajú ľahko programovať a skúšať si pomocou code katy, ako sme si previedli práve teraz, aplikovať TDD, chytiť to do ruky, začať s ním pracovať, vytvoriť určitú neurologickú adaptáciu na tento spôsob kodenia. Takže toľko k TDD a toľko k PyTestu a testovaniu v Pythone.